Pravda. Gružovačky sa nemajú zahadzovať, to je jasné. Kedysi v mojej mladosti to bola taká úžasná vzácnosť, že my sme zo stromu živicu žuli a keď mal niekto strýka v Amerike a ten poslal balík a bola tam žuvačka, to moja spolužiačka doniesla a dala požuť celé triede. Keď sa ku mne dostala tá žuvačka, bolo tam plno makových zrniečok a také, ja by som neodhodila žuvačku, to bol najväčší hriech. Žuli sme a keď to zbadala učiteľka, nahnevala sa, pá, vypluj! Tá vyplula, že ona sa obratila chrbtom k ľudia a rúpla sa. Olga! Áno, a je to tak, ja ešte mám jednu doma. Keby si chcela, Olinka, na budúce donesiem, vážne. Ale Miško, aj u nás, keď odhodíš oho rok, dostaneš 10 rokov, len musí byť z marihuany. Ten sa neodhadzuje. A ten sa zbláznil, to nič neostane. Vidno, ty je naivný a nevinný chlapec. Nevie nič o živote.